Ahojte, vítam vás v ďalšom diele zo sérii videí Niekde v čase. Dnes sa budeme rozprávať o 4. štúdiovom albume švédskej rockovej skupiny Europe, ktorý nesie názov Out of This World. Out of This World sa nahrával od marca do júna 1988. Album vyšiel 5. augusta 1988 prostredníctvom vydavateľstva Epic Records. Album produkoval Ron Nevison, bol komerčne úspešný ako jeho predchodca The Final Countdown. Celosvetovo sa ho predalo viac ako 3 milióny. V americkom rebríčku Billboard sa umiestnil na 19. mieste a dosiahol vysoké pozície v hitparádach po celom svete. Nahrával sa v štúdiách Olympic a Townhouse Studios v Londýne v Anglicku. Out of This World je prvým albumom Europe, na ktorom sa podielal bývalý gitarista skupiny Easy Action Noise. Jeho meno je Kee Marcello, ktorého si ľudia veľmi rýchlo obľúbili a môžete si pozrieť aj krátku reportáž s ním a jeho otcom o jeho prvom koncerte Europe v jeho rodnom meste. Det här är någonstans en drömspelning som jag vill göra länge för att komma tillbaks till där jag kommer ifrån. Hemmapubliken helt enkelt. Det var 10 år sedan jag flyttade. Jag tvingade ju mer eller mindre fram den här spelningen. Jag ville senare spela Umeå. Hela mitt gamla band kommer hit, kommer till konserten ikväll. Alla gamla polare. Vi repade i replokalen och skrev låtar och jammade. Det var mycket jam. Det mesta var en ursäkt för att få spela långa gitarrsolon. Att gå på stan, det måste man planera en dag i förväg nästan. Åka ner snabbt och åka ut snabbt. Göra sina ärenden och gå iväg. Annars blir man fast och skriver autografer. Och det är jag har ingenting emot att skriva autografer, men det tar sån tid. Har det något positivt värde då? Kändisskapet? Ganska ointresserad om jag ska göra det. Att spela musiken, att få vara proffsmusiker, att seriöst kunna satsa på det här och öva och skriva låtar så mycket som jag vill. Det är det som är själva grejen med det här. I början var det lite snack om att de ville ska skaffa mig en utbildning och ett bra jobb, men när de väl insåg att jag inte skulle ändra mig eller ge mig så hjälpte de mig ganska mycket istället. Pappa hjälpte oss att bära utrustningen på våra spelningar och såna grejer. Och när man upptäcker att någon har så stark vilja, då ska man inte tveka. Är det viljan som har väglett hela vägen, tror du? Ja, mycket vilja. För det är många stenar som har varit i vägen. Jag drömde mig iväg med gitarren på mitt pojkrum när jag var 13-14 år och tänkte på Beatles och jublande folkmassor och allt det där. Den drömmen tog nog sakta ner i sig med tanke på i takt med professionalismen så att säga. Men det är en otrolig känsla. Är det som du trodde det skulle vara? Det är bättre nästan. Det var värt det, allt arbete med det här? Definitivt. 60 000 människor i Bombay, det var en otrolig känsla.
Album sa stal najpredávanejším albumom vo Švajčiarsku. Out of This World dosiahol platinový státus v Spojených štátoch a platinový status vo Švajčiarsku a zlatý status v Kanade. V recenzii albumu prispievateľ AllMusic Andy Hines napísal, že Europe produkuje na objednávku vyrobený light metal s obdivuhodnou remeselnou zručnosťou a občas dosť zapamätateľnými spevnými melódiami. Skladba Superstitious má dokonca odzbrojujúci gospelový nádych. Schopný spevák Joey Tempest nesie melódie s neohrozujúcim rozmachom. Zatiaľ čo Key Marcello, ktorý dokázal svoju virtuozitu na videokazete Europe The Final Countdown World Tour pri skladbe Flight of the Bumblebee, poskytuje množstvo pekných gitarových sól. Paul Elliott z Classic Rock považuje Out of This World za najsilnejší z dvoch nasledujúcich albumov po veľmi úspešnom Final Countdown, považuje Superstitious za pravdepodobne vôbec najsilnejšiu skladbu Europe. Tim Jones, Record Collector, je ešte nadšenejší a album definuje ako stratosférický súbor. Naopak kanadský novinár Martin Popov napísal o albume zlú recenziu, keď ho prirovnal k uražlivému popovému výletu, ktorý má oveľa bližšie k Radným Warren, a nazval Europe duniacou partiou solidne hľadajúcou prachy a baby, ohavne vzdelanou akémukoľvek druhu hardrockovému umu. Napriek dobrým aj zlým recenziám, Out of This World obsahoval hity Superstitious, ktorý vyšiel v auguste 1988, Open Your Heart, ktorý vyšiel v októbri 1988, Let the Good Times Rock vyšiel napokon až v januári 1989. Ku všetkým týmto trom skladbom boli samozrejme natočené aj sprievodné videoklipy. Z albumu boli vydané 4 single: Superstitious, Open Your Heart, Let the Good Times Rock a More Than Meets the Eye. Superstitious je prvá skladba na albume, ktorú napísal Joey Tempest. Niekde sa uvádza, že bola vydaná v júli, niekde sa uvádza, že v auguste 88. Čiže je to v lete 88 a stala sa pravdepodobne najznámejšou piesňou skupiny z tohto albumu. Jej videoklip sa intenzívne vysielal v hudobnej televízii a bola prvým vydaným singlom z albumu a je pravdepodobne jednou z najznámejších a najpopulárnejších ich piesní hneď po Final Countdown. Pieseň bola vydaná v Európe, Austrálii a na Novom Zélande. Pieseň sa dostala na prvé miesto v Norsku a v ich domovskom Švédsku. A v rebríčku Billboard Mainstream Rock Tracks sa dostala na 9. miesto a single sa umiestnil aj v mnohých ďalších európskych rebríčkoch. Video o skladbe Superstitious bolo natočené na Long Island v New Yorku. Pri živom hraní Superstitious často do stredu piesne kapela zaradí čas piesne Boba Marleyho No Woman No Cry. Open Your Heart a Let the Good Times Rock sa však stali menšími hitmi v Spojenom kráľovstve. Vydané boli ešte ďalšie 4 single
avšak žiadny z nich sa nedostal do hit parád. A jedným z nich je Hey Tomorrow, ktorý vyšiel len v Brazílii v roku 1988 a taktiež argentínsky single Sign of the Times a Coast to Coast, ktorý sa datuje taktiež na rok 1988. Single More Than Meets the Eye vyšiel v Japonsku, Španielsku, Francúzsku a v marci roku 1989. Celkový lesk možno zatieňuje skutočnosť, že Europe zostáva vo svojej podstate rokovou kapelou. Ako mnohé zdroje uvádzajú, zaradiť najvýraznejšie rockové skladby albumu medzi single by asi nebol dobrý nápad. Ale naozaj pulzujúcu ako single by som si vedel predstaviť Radio naživo s drsným vokálom a skvelým riffom a hlavne sviežým gitarovým solom. Potom tu máme hutnejšiu skladbu Lights and Shadows, ktorá kombinuje pružnejší sekaný riff a trocha rockovej drsnosti s nadýchaným refrénom. Alebo skladba, ktorá sa vám roznáša počas počúvania, a to je Never Say Die. A hlavne má veľkolepý klávesový koniec. Pokračovať môžeme napríklad Sign of the Times, ktorá začína krásnou klávesovou melódiou a stáva sa z nej posadená skladba, ktorá má spevavé solo ako všetky skladby na albume. Dokonca ju kapela hráva dodnes na koncertoch. Rovnako tak precítená a záverečne klavírna skladba Tomorrow. Dôkaz toho, aké dôležité sú v tvorbe Europe klávesy, na ktoré od ich návratu od roku 2003 nejako na nových albumoch kapela dosť zanevrela. Jediná vec v skladbe Tomorrow je, stále človek ako keby čakal na obrovský klasický Europe refrén, ktorý tam podľa môjho názoru chýba. Druhým najvýraznejším pilierom celého albumu vôbec bola zaprašená balada Open Your Heart z albumu Wings of Tomorrow, ktorú švédska petíca upravila do niečo komerčnejšej a možno jemnejšej podoby. Kapela ju po celý čas držala v pomalšej polohe a odstranila tak rušivé momenty, ktoré mi fadili v pôvodnej verzii. Hlavne ten ťahavý refrén z pôvodnej verzii. A Keyho solo v skladbe je totálne majstrovské, nie je o čom. Naozaj majstrovským dielom na albume je Coast to Coast. Obrovské vokály, veľa melódií, úžasné solo, ktoré sa stupňuje ako aj celá skladba. Naozaj milujem tento album. Taktiež ďalšia fantastická skladba je Just the Begin. Toto je bez pochyby jedna z tých piesní, ktorá nakopáva a donúti si človeka klepkať si nohou. Jej melodické cítenie je ako z iného sveta. S veľkolepými klávesovými postupmi, šialenými gitarovými riffmi a skvelým gitarovým solom. Čisté umenie, absolútne majstrovské dielo. Let the Good Times Rock je čistým singlom, tam sa ani nie je o čom baviť. More Than Meets the Eye je taký klasický Europe štandard, ktorý obsahuje ich každý album, ale zároveň s refrénom, ktorý sa človeku zapíše veľmi rýchlo do myšlienok. Key vo svojom životopise taktiež opisoval, že napísal niekoľko kompletných piesní, ktoré boli pre tento album zamietnuté. Uvádzajú sa Too Far Gone a Another World a taktiež Can't Fake Love. Objasňuje taktiež, že bola v skutočnosti vytvorená nahrávka piesni Diane Warren s názvom Look Away, ktorá sa v decembri 88 stala hitom Billboard No. 1, ale nahrala to skupina Chicago, pretože Europe to zrejme odmietla.
Out of This World bol trochu tvrdším rockovým albumom v porovnaní s jeho predchodcom The Final Countdown, ale zároveň klasický Europe album z polovice 80 rokov a chceli znieť hlavne viac prirodzene, aby to znelo viac živo, aby ľudia mali pocit, že počúvajú živú nahrávku alebo sú priamo na ich show. Na tomto albume je zasa viac prítomnejšia a konkrétnejšia gitara a podobne ako na Wings of Tomorrow. A na jednu stranu je tento album vyzretejší a trochu viac bluesový a urobili to aj kvôli tomu, lebo chceli vraj znieť ako znie pôvodný Europe. Pred vydaním albumu v lete 88 skupina absolvovala turné v USA, management kapely však považoval za dôležitejšie propagačné turné po Európe a prinútil kapelu z veľmi úspešného amerického turné odstúpiť. Uvádza sa, že manažér Thomas Erdmann urobil toto rozhodnutie, pretože sa nechcel deliť o ďalšie americké príjmy s americkým manažérom Herbie Herbertom, ako to bolo dohodnuté v zmluve. Po skončení propagačného turné sa skupina pustila do dvojtýždňového skúšania na nadchádzajúce turné Out of This World Tour, ktoré sa začalo v bombastickou show pre 60,000 fanúšikov v indickom Bombaji v novembri 88. Europe tam vraj spôsobili totálny ošial. Potom skupina odletela do Japonska, kde natočila videoklip piesni Let the Good Times Rock a plánované turné v Austrálii však bolo nečakané zrušené. Od januára do apríla 89 skupina absolvovala turné po celej Európe a najmä v Nemecku sa kapele napriek čoraz lepším recenziám v hudobnej tlači nepodarilo zaplniť arény a koncertné haly, ako počas Final Countdown. V máji 89 mala skupina opäť vycestovať do USA, predaj albumu však nebol tak vysoký, ako sa očakával. Nakoniec sa teda žiadne americké turné nekonalo a jediným koncertom, ktorý skupina v lete 89 odohrala, bol legendárny festival vo Veľkej Británii. Po ňom sa skupina rozhodla presťahovať do Los Angeles a komponovať nové piesne na ďalší album. Ďakujem, že ste si toto video pozreli a snáď sa vidíme aj v ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, môžete mi zanechať like alebo odber, poprípade mi môžete komentovať pozitívne alebo negatívne, môžeme si tu rozšíriť danú diskusiu. Tak čaute a vidíme sa v ďalšom videu.